Milujem svojho postavičky, ale za tých vyše 45 rokov, co behám po javiskách, milujem kolonku, milujem zážitky zo života. Sú nádherné, krásne. Ja nemusím nič vymyšľať, všetko vymyšľate vy, alebo život. Ja tomu dávam len omáčky. Nikdy nezabudnem, jak taká mladučka išla na bal, takže kechlila a babka tak spokojne na ňu kúkala. Čau, babi! Neznám, kedy prídem. Haňko, čekaj. Však si nohavičky nezobrala. Ale bábka, a vy keď jete na koncert, berete ho a tu do uši. A z dvora taký malý chlapec kričí: stará mama, môžem dneska s tebou spať? Nie, už si veľký. A sused môže. Vidíte, Hneška už podnikatele bohatí neznajú, co chovať. My sme chovali holúbky, zajačíky, pravda, dachto mal kozičku, dachto mačičku. Oni Hneška chovajú tigre, levy a jeden choval slona. A neznáš, že ho zbaviť. Ktorý druhomu podnikateľovi: nekúpiš slona, ty máš nádherný park, ten slon by sa tam vynímal. Kúpil by som za kilo, 200 tisíc. No táto neveľo. Aj taký slon veľo zožere, nie? Slon, košik trávy, nič vec. Ale veľa hnoja za ním. Za slonom, dva lopatky na týzde. Vyzel mu ho predal. O mešače štretnú, tá tyši mi poradil. Však to senný voz zožere. 30 furíky hnoja za ním mesačne. O, keď budeš o ním tak rozprávať, už ho nepredáš. Zdaže, že humor vzniká krásne zo života, tu je typický príklad, tak jedna manželka direktora telefonuje do roboty. Haló, manžel je tam? Nie, manžel tu nie je. Vy ste jeho sekretárka? Nie, upratovačka. A sekretárka, neviete, kde je? Neviem. Ani manžel? Ani, ale nebudú ďaleko, lebo majú šaty prehodené cez stoličky. A mušel som še zašmiac, jak jeden behal kolo jazera. Manželka sa topí, zachráňte manželku, kto zachráni manželku, dám mu 1000 eur. Jeden mladý, že tam šmaril, hrával rukami, vycáhnul vonka a ten kúka: to je svokra. A zachránca ho, ktorý: pú, čo som dlžný. Človek časom starne, a ja furt utorím, že aj medzi seniormi je nádherný humor. Treba žiť naplno. Moja babka Nebožka, pamätám jak Hneška, zomierala na 15 rokov. 96 rokov še dožila. 15 rokov bola truhla na povale. A furt zomierala, a furt: Anderku, zavolaj mi farára. Ja je zavolal doktora. Doktor ju vyšetril a utoril: pán Ander, babka prechladla, o týždeň bude na nohách, buďte kľudní. Odišol a babka utoril: kto to bol, Anderku? Kto? Kto to bol? Doktor, babka. Hej, tá dobre, lebo na farára si veľa dovoľoval. A nezabudnem, ľudia moje, jak starka ležela na posteli a hovorí: starky, ja už asi končím, idz do komory, tam sú dve krabice, donieš, ja si vyšvetlím veci. Donesol dve krabice, otvorí peršu a tam boli tri vajíčka. To je co? To keď som ce podviedla, tá som tam dala vajíčko. Otvoril druhú krabicu, pol na dolarov. A toto čo? To, co som predala vajíčka. A že treba še šmiať, jak še utoríš merci do očí, to Zetko s babku leželi na posteli
A Dach to zvonil. A babka hovorí, ole, starky, kukni, kto to zvoní. Starky prišiel ku dverom, cez to okienko kúka. To budze Dach to zbav Maxu, bo vidím kosu. Zážitky sú nádherné. Jedna dáma chcela papagaja, co rozpráva. A ten predávač jej hútorí, prosím vás, pekne milosť pani, papagaj, čo rozpráva, taký je raz za 50 rokov. Ono sú papagajíky, ktorí dokážu povedať dve, tri slova súvisle, možno vetu. Ale taký, čo rozpráva, to nemáme vždy. Máme síce jedného, ale nemôžem vám ho predať. Prečo? On bol 17 rokov vo vykričanom dome. Vy si viete predstaviť ten jeho slovník? Čo vy s tým spravíte doma? Ja ho prevychovám, ja ho prevychovám. No dotedy do ňoho hučela, až jej ho predal. Ona papagaja donesla domu, položila ho na skriňu. Papagaj kúka. Pekné zariadenie, pekné. Pekné zariadenie. Prišli jej dcery. Á, nové kočky máme ťa. Nové kočky máme, aha. Prišla babka, ó, tá sa nepredá. Tá sa nepredá. Na to prišiel manžel, Serus Feri. A že aj dnešná mládež už je inakšia, jak sme boli my. No učiteľka v škole, takej piatej triede, našla u jednoho porno časopis. Červenela, jak listovala. Ježiš, no ja by som rada videla tvojich rodičov. A chlapec utorí, otvorte stranu 13. Zážitky sú krásne. To jedna prišla k doktorovi a utorí, pán doktor, ja mám vynikajúceho manžela, manžela s veľkým srdcom, ale keď si vypije, ja mu dohováram, aby nepil, a on ma vyplieska, on ma tak vyplieska, to je hrozné, inak dobrák. Ja mu hovorím, Lacko, na čo piješ, prásk mi jednu, druhú, no ja neviem, čo mám robiť. Ja vám poradím, keď manžel ma vypite, kloktajte hrdlo čajom. To pomôže? Pravda. Budze o mesiac prišla, pán doktor, úžasne ste mi poradili, no úžasne, manžel si to si vypije, ale ja si kloktám hrdielko, ja si ho nevšímam. A doktor, ktorý ja som vedel, stačí držať hubu. Že dzeci sú úžasné. Príde telefón a taký malý chlapec dvihne, prosím, je otec doma? A kto volá? Jeho šéf. Ktorý? Ten chudý papagaj či ten tlstý somár? To, minule jeden prišiel nad ránom a žena zobrala válok a tresk, tresk. Keď sa prebral na posteli, prebáč, ocko, ja zabudla, že si mal nočnú šich. Kde život je vážne nádherný. Totiž tak jeden jednej kurizoval a hovorí, poďte ku mne, ukážem vám, aký mám krásny nábytok. A ono hovorí, nejdem. Chlapca mám, čo som chcela vidieť, známky a dievčatko, čo motýľov. Kde ja týždeň jednu odprevádzal, priznám, že je merža, čula tam je zabije. A odprevádzal som ju z plesu a ona hovorí, viete, pán Ander, som tak rada, že vy ma práve odprevádzate, lebo minule ma jeden odprevádzal, taký sa mi nevidel a som si povedala, čo ak ma bude chcieť poboskať, čo ja spravím. A ja sebe myslím, keby si znala, co ja chcem, tá zomreš. Čas beží jak šalený, jak šehutori. A môj otec, keď zomieral, mi dal jednu radu, tu som povedzel v úvodze, ale on mi dal ešte jednu. Utorí, Anderku, keď staneš ráno pilný jak včielka a celý deň budeš dredz jak kuň a večer budeš lihac unavený jak pes, a chod k zverolekarovi.
Ja som strašne rád, že sme sa tak zišli, lebo ja furt utorím, kolektív je kolektív a dobro furt vyhra na tom. Ja to dávam na príklade, bol jeden dobrý chlapec a jeden zlý chlapec. A z balkona pľúvali na ľudí. Ten zlý opľul troch, ten dobrý ošem. Dobro zaž vyhralo nad zlom.